Dni európskeho kultúrneho dedičstva sú podujatia, ktoré ľuďom ukazujú krásu a rozmanitosť kultúr v Európe, podporujú toleranciu, bojujú proti predsudkom a pripomínajú, prečo je dôležité chrániť naše kultúrne poklady. Od sprístupnenia Hlohovského zámku verejnosti sa organizujú aj tu. A na prehliadku zámku v rámci týchto dní prišli žiaci i dospelí. Videli sme tam trezor, potom sochy, obrazy. Že niekedy boli tu vojny pri hrade a že niekedy zničili hrad. Akí tam boli králi, ich ženy. Mne sa tam páčili hlavne sochy a také staré umelecké malby. Čo tu boli? Aké všetky predmety? Tehla, potom foťák a ešte prilbu. Tie tablety. Tam sme skúmali také veci. Predstavujeme vynovenú virtuálnu realitu, ktorá má iné technické parametre a inú kvalitu a bude pre návštevníka atraktívna. Ďalej by som dala do pozornosti veľmi nevšednú prednášku pána Maroša Kamenčíka, ktorý v rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva ponúkol veľkú inšpiráciu k tomu, ako sa máme k svojej histórii postaviť. A ďalšou je to vlastne výstava Slovensko-slovinská dimenzia. A aj na tomto chcem demonštrovať, že veľmi pekne to zapadá do kontextu Dní európskeho kultúrneho dedičstva, nakoľko je to taká prepojenosť medzi dvoma krajinami, Slovenskom a Slovinskom. Ak hovoríme o kultúrnom dedičstve, tak si myslím, že to kultúrne dedičstvo sa nenachádza iba v nejakých tých hmotných predmetoch alebo budovách, objektoch, ktoré majú pamiatkovo chránený status, ale že sú to možno aj odkazy, diela, osobnosti, ktoré pôsobili v Hlohovci, a ja som sa práve snažil upozorniť na takéto osobnosti a práve na ich pamätníky, respektíve sochy, pamätné tabule a objekty, ktoré ich pripomínajú v meste. Sústredil som sa predovšetkým na také významnejšie. Je to Milan Rastislav Štefánik a jeho väzba na Vilka Šuleka. Aj ten poslucháč alebo študent alebo ktokoľvek sa takýmto spôsobom môže dotknúť cez svoj autentický svet, ktorým žije aj cez tie pamätníky s tými veľkými dejinami. Zámok Hlohovci je kultúrne dedičstvo, ktoré je pre vás prístupné aj mimo týchto špeciálnych dní. A to počas celého roka od pondelka do nedele.